Nedávno Slovenská ornitologická spoločnosť BirdLife Slovensko rozbehla finančnú zbierku na záchranu stepy. Od vedenia nášho ministerstva životného prostredia sme sa však dozvedeli, že na Slovensku stepy nemáme a začali sa nás pýtať aj ľudia, či a aké stepy na Slovensku vôbec máme a či má zmysel ich chrániť. Preto by som rád vysvetlil, čo je to step a vysvetlil, že naozaj na Slovensku stepy máme. Step je vlastne bezlesie, prostredie, kde z nejakých dôvodov les nerastie. Prirodzene v minulosti to bolo spôsobované buď klimatickými podmienkami, že buď pršalo príliš veľa, alebo bolo príliš sucho a stromy sa na danom území nevyskytli. Dodnes takéto rozľahlé stepy poznáme možno z Kazachstanu alebo z Mongolska. Ale v našich podmienkach tieto stepy boli ovplyvnené a podmienené najmä činnosťou veľkých bylinožravcov v minulosti, že pred stáročiami u nás žili pratúry a divé kone, ktoré ovplyvňovali územie a nedovoľovali na mnohých lokalitách lesu vyrásť. Ešte dávnejšie to boli nosorožce alebo mamuty, ktoré tiež svojou činnosťou, zošľapávaním a konzumovaním rastlinnej potravy vlastne utláčali les a vytvárali stepné prostredie. Aj v dnešnej dobe máme na Slovensku stepy a keď sa tak pozriete po krajine okolo seba, tak zistíte, že obrovské plochy Slovenska sú bezlesím. V súčasnosti je to spôsobené najmä ľudskou činnosťou a poľnohospodárstvom, ktoré potláča les a udržiava bezlesie, teda stepy, ktoré nazývame kultúrnou stepou. Kultúrnou stepou sú ale aj pasienky a lúky, ktoré udržiavame kosením alebo spásaním. A jednu z takých najkrajších a najvzácnejších vidíte za mnou, je to lúka Ostrovik, o ktorú sa staráme už od roku 2006 a snažíme sa vytvárať stepné prostredie pre vzácne stepné druhy vtákov. Takže aj v dnešnej dobe máme na Slovensku stepy, poľnohospodárska pôda zaberá viac ako 60% rozlohy Slovenska, ale len málo z nich je v prírode blízkych a vzácnych pre biodiverzitu a pre vzácne druhy vtákov. Len o málo z nich sa poľnohospodári starajú extenzívne a s ohľadom na prírodu. Aj z tohto dôvodu sme rozbiehli finančnú zbierku a prosíme verejnosť o finančnú podporu, aby sme mohli aj naďalej chrániť a obnovovať vzácne stepy na Slovensku.